Ondreja Kandráča poznáme všetci ako speváka, hudobníka a občas aj ako moderátora. Dnes sa ale poprvýkrát predstaví aj ako celebritný hádač v obľúbenej relácii Inkognito. Tak ja stále hovorím, že už došlo aj na nás netalentovaných. Takto mi Ondro odpovedal na otázku, čo robí v zákulisí relácie Inkognito. Veď ako tajný hosť tam už bol. Ondro sa pridá k Čekimu Hudákovi aj k Zuzke Šebovej a bude tentokrát celebritným hádačom. Veľmi sa teda teším tejto ponuke, verím, že nesklamem, že nám to bude vzájomne dobre fungovať. Nakoniec bude tam Marián, bude tam Miško, Zuzka Šebová, tak sú to ľudia, ktorí sú veľmi príjemní, tak verím, že budú ku mne zhovievali. No dobré, tak povedz našim divákom pravdu. Máš trému? Trému ani nie. Ja, v poslednej dobe je tá tréma neveľmi aktuálna, takže tréme sa vyhýbam. Ale pravda je taká, že vždy je to taký rešpekt voči ľuďom, voči režisérovi, kameramanom, štábu, aby to, čo oni do toho vložili, ten ich ľudský potenciál, tak ja som zasa nejakým spôsobom nezbúral. To znamená, budem sa snažiť to spraviť čo najlepšie. Zuzka je podávna učiteľkou materskej školy. Ak si myslíte, že v Inkognite existuje nejaký scenár, mýlite sa. Všetko je na voľnej improvizácii prítomných hercov. Dá sa vôbec na úlohu celebritného hádača nejako pripraviť? Asi nie. Niekedy je dobre si uložiť nejaké spomienky, zážitky, anekdoty, ktoré človek v poslednej dobe zažil. Jedna z tých posledných je, že v stredu sme mali koncert s kapelou Čechomor. A keď som sa podpisoval pri tom stole, tak jedna pani bola... Pani z Košíc mi hovorí, že na vás je tak krásne vidno to prepojenie tatárskej a tureckej kultúry na Slovensku. Erika Barkolová, Televízia JOJ.